možnosťou je naozaj použiť bridge, je ich viacero. Odporúčam Wormhole Bridge. Mimochodom, Wormhole je ďalší projekt, ktorý sa predpokladá, že bude robiť airdrop. Čiže nájdete si Wormhole, skúste si možno prebridžovať cez Wormhole nejaké prostriedky na Injective. A je to tu, priateľia. Wormhole oznámil airdrop a jeho eligibilitu si už môžeme pozrieť. Wormhole bude jedným z najväčších airdropov vôbec. Vyzerá, že to bude tretí najväčší airdrop v kryptohistórii, a ktorý unlockne v prvej fáze pravdepodobne až okolo 2,7 miliardy dolárov. Konkrétne unlockne 1,1 bilióna tzv. W tokenov, čo je vlastne natívny token Wormhole siete, ktorý bude releasenutý kto vie kedy, ale niekedy v najbližšej budúcnosti. Ten snapshot už bol urobený, čiže už v podstate teraz nemáte čo robiť. Každopádne mi toto video bolo niekedy z decembra, takže mali ste dosť času niečo tam urobiť. Každopádne teda ten token na pre-markete sa predáva za $2,50. To neznamená, že sa bude tak predávať aj po otvorení trhu, ale to nejako naznačuje tú cenu. Mnohí ho prirovnávajú ku Starknetu. Ja si nemyslím, že to je ako Starknet, lebo to využitie Wormhole je ďaleko väčšie ako Starknetu, ako úprimne povedané. Takže si myslím, že má väčšiu hodnotu ten token ako Starknetový. Starknetový token má presne tú hodnotu, akú má Wormhole na predpredaji. Asi to je možno kvôli tomu, ten Wormhole myslím, že tá tokenomika je veľmi podobná. Hej. Tiež majú 10 miliard tokenov, ale v circulating supply budú mať 1,1 miliardy už od začiatku. Čiže trošku ešte väčší dokonca budú mať objem tých tokenov, čo je v podstate pozitívne. To je tiež pozitívne, že budú mať trošku viac. Čiže ja si myslím, že bude tá hodnota trochu vyššia. Samotný Wormhole token sa bude používať na governance protokolu Wormhole. Ten, kto nevie, tak Wormhole je vlastne protokol, ktorý je na interoperabilitu medzi blockchainami. Tých blockchainov je strašne veľa. Keď si pozrieme vlastne eligibilitu, tak samozrejme mimo toho, že ste mali urobiť aj nejaké multi-chain transfery cez Wormhole na týchto rôznych blockchainoch, vidíte, že ich je dosť veľa, tak vlastne samotný Wormhole není aplikáciou. On je vlastne len akoby protokolom za tým všetkým. Ale aplikácie, ktoré sú postavené na Wormhole, sú tu v ekosystéme, čiže vy ani nemusíte vedieť, že ste použili Wormhole, ale ste ho asi použili pri nejakom bridžovaní. Ja napríklad som určite použil Allbridge, použil som, nie som si istý o Backpacku, ale Carrier som použil som Wormhole Connect, použil som Jupiter, použil som trošku Finance, určite som použil Portal a možno niektoré ďalšie, ale tieto si pamätám, hej. Čiže možno, že z týchto aplikácií, keď ste niečo použili, ani neviete a použili ste Wormhole a môžete byť eligible pre tento airdrop. Čo je ešte zaujímavé a o čom sme tiež hovorili na mojom kanáli, je to, že by mali byť odmenení aj PIT stakery, čiže tí, ktorí stakeovali PIT. Tie konkrétne, úplne detailné podmienky tu asi neuvidíme. Je tu tokenomika a tak ďalej, to si viete nájsť na stránke wormhole.com alebo teda lomitko airdrop. A tu sú teda naozaj také väčšie detaily. Vidíme, že tu initial circulating supply je až 1 800 miliónov. Každopádne teda bude to obrovský airdrop o hodnote možno 3 miliard dolárov. Hej. No a teraz ako sa k nemu dostať? Musíte ísť na stránku airdrop.wormhole.com
tu sa vás spýta nejaké veci, I have read, všetko súhlasíte. No a tuto vlastne máte možnosť si overiť svoju eligibilitu, čiže či vlastne máte možnosť dostať ten airdrop. Samozrejme na základe tých vecí, ktoré sme si pred chvíľkou povedali. Vyberete si sieť, vidíme, že z tých sietí sú tu EVM, to znamená všetky Ethereum-based siete alebo EVM siete. Čiže ak máte Metamask, tak v podstate Ethereum, Arbitrum, ja neviem, všetko, čo tam je možné, Optimism a tak ďalej, to ste videli vlastne na tom druhej stránke, kde to bolo vypísané. Solana, čiže Solanu peňaženku si môžete pripojiť, Sui, Aptos, Injective, Terra, Algorand alebo Osmosis. Ja som si teda preveril všetky, ktoré mám a v 4 z nich som bol eligible. Z toho možno 2 boli v EVM. Jedna bola Solana a jedna bol Osmosis. V ostatných, hoci som robil na Injective nejaké prenosy, ale pravdepodobne som nepoužil Wormhole. Čiže overte si to, pretože tento airdrop bude naozaj veľmi zaujímavý. Aj teda hodnotou. Ďalší airdrop, na ktorý vás chcem upozorniť, ktorý je tiež už v podstate vo fáze preverenia eligibility, tak je Saga. Saga vlastne odmenuje Atom stakerov, Celestia stakerov a Avalanche stakerov, pravdepodobne teda. Tu si to viete samozrejme overiť tak, že pôjdete na stránku claim.airdrop.saga.xyz a na tejto stránke si pripojíte samozrejme peňaženky, zase EVM adresy, zase cez Metamask si jednu po druhej popripájajte, overte, môžete si pripojiť Kepler, to znamená Cosmos ekosystém, tam sa vlastne pripájate na Atom aj na Celestiu. Obidve adresy si musíte separé potvrdiť. Na začiatku si vlastne pridáte Sagu ako blockchain do tejto peňaženky a potom si overíte, pripojíte adresu Atomu a adresu, alebo teda Cosmosu a adresu Celestie. Vidíte, že ja tu mám 5 adres, ani jedna nie je eligible, čiže neviem, asi tam boli dosť prísne tie pravidlá, skúste vy, či nemáte to šťastie. Posledným je Degen Base. Degen Base je vlastne ďalším takým obchodnou platformou, ktorá vznikne a tiež tam je niekoľko teda možností na získanie tohto airdropu. Hlavným teda bodom je, aby ste stakeovali zase PIT. Hej. Tuto máte, že bolo už vlastne 1, 2, 3, 4, 5 snapshotov urobených. Každý jeden si môžete vlastne overiť, že v tom čase, to je vlastne 7. február, 12. február, 13., 16. a 22. Koľko ste mali pitov zastakovaných. A na základe toho si pripojíte vlastne najprv peňaženku. Tá peňaženka, to je ďalšia vec, na PIT staking adrese, to sme si ukazovali v inom videu, si musíte zadať aj EVM adresu, čiže ethereumskú adresu. Väčšina ľudí to má na Solane, tak si myslí, že keď si pripojí len a teda zadá ten staking v rámci PIT, tak to stačí. No konkrétne preto to nestačí. Musíte v rámci tej staking stránky PITu mať v rámci konfigurácie aj zadanú EVM adresu, vašu EVM adresu. No a práve túto EVM adresu si v rámci check eligibility overíte. Hej. Tu vidíte, že na nejakej adrese to mám. Poslednú vec, na ktorú vás chcem upozorniť, je platforma Superverse a ich token Super. Superverse je vlastne gamingový token, je to gamingová platforma, ktorá sa spája momentálne so všetkými AAA naozaj hrami, ktoré stoja za to a
majú teda partnerstva a vyzerá to tak, že tento token má veľkú budúcnosť vo sfére gamingu, čiže určite ja osobne si ho zaradím do portfólia a teda už ho mám, už dávnejšie a ak by to bol nejaký typ na gaming token, ktorý je cross-platformový, cross-herný, tak by to bol práve tento token. OK, to je všetko. Čaute.